Áno, je to tu, pozrite sa na techniku Ferka Tirošu a pozrite sa na techniku Igora Petríka. Áno, sú to skúsení borci, pretekári, ktorí hovoria, že majú niečo za sebou. A my potom čakáme na pretekárov pevného Luboška a Goliera Branislava. Golier najsilnejší Slovák, pevný tretí najsilnejší Slovák. To som zvedavý, čo sa týka pobáčil. Ťažkou disciplínou. A pozrite sa, sledujeme pretekárov, pozrime sa na nich. Ferko Soboslaj ešte ide do toho. Áno, aj Igorko Petrík, zaber Igorko, zaber. Dokážeš to, to je ono. Vidíte jeho vynikajúcu techniku. Je to aj o technike, je to aj o sile. A Igorko Petrík dúfam, že nezdáva disciplínu. Áno. A ešte čas, necháme ho vydýchať.